Tak samozrejme, že si rada pozriem nejaké novinky, čo sa týka mikrofónov. Hej. Barborka. Barborka Blumka. To ma tiež veľmi zaujalo. Keďže som bola aj na krste. Zúčastnila som sa na krste nového albumu Bloom, kde sme vlastne hrali ako hostia. Bolo nám tam veľmi príjemne, čiže držím palce Bloomu, ktorý má tiež majú nový klip, videla som tiež veľmi krásny. Mukatado, Janka, no to ani neviem, že majú nový album, super, dobre. Bratislavské jazzové dni. To som bohužiaľ nestihla, ale bolo tam zo pár vecí, ktoré som si chcela pozrieť. Plagát na posteľ. Dan Barta, no. Spevačky mám radšej. Tak vlastne od Dana som mala mať tiež jednu pesničku na album. Aj mi ju poslal, ale nakoniec sa z Illustratosféra rozhodli, že nebudú mať hosti. Sprejme niečo na budúce, no. Ťa nezabije, to ťa posilní, to je pravda. Peter Lipa Milan Vlasica návšteva po rokoch. To sa mi celkom páči. Rudimental. No a toto sú technické vecičky. Kachoniky, no tak to ma zaujíma celkom. Bo my hrávame v jednej formácii aj s kachonom. Nemala by som problém, asi až tak strašne, ale určite by to nebolo tak dobre ako vlastne môj kachonista, ale sem tam v rámci nejaké jamky si zabúcham, ale chcela by som si vyskúšať nejaký taký workshopik na perkusie, perkusionistický, kde by som sa naučila hrať už tak profesionálnejšie na nejaké perkusie. Ja mám TC Helicon a je to celkom zaujímavá vecička pre mňa. Čiže ja sa s tým sa celkom pohrávam, ale toto vyzerá tiež dosť dobre. No. A to je náspev? Či to je vlastne... Asi, hej. Asi na všetko. No však jasné, ja mám preto vlastne... Hej, však... Viem, že chalani majú normálne na šlapky to spravené. No, tu mám bicie. A Mirko. No, to som počula nejakú reklamu na to, že bude veľký koncert. Tak držím palce teda, no. Dobre, to všetko.